Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes je piatok, to znamená, že je piaty deň. Mali sme 5-dňový pracovný týždeň ako každý poctivý analytik. Ale dnes sa budeme baviť o tom, že možno piatok by sme len ležali, oddychovali, pozerali telku. Pretože ideme sa baviť o štvordňovom pracovnom týždni. V Španielsku momentálne, myslím, že jedna z takých menších strán, ktorá je vo vláde, prišla s návrhom, že znižia pracovný týždeň na 4 dní a chcú zaviesť experiment, kde toto umožňa pre nejakých 200-300 firiem, do ktorých bude zapojených 3000-6000 zamestnancov a týmto bude štát preplácať prvý rok. Uh, tento jeden deň dovolenky navyše do týždňa, s tým, že tie firmy sa zaviažu, že ak sa zapoja do tohto experimentu, tak druhý rok bude štát preplácať iba 50 a tretí rok 33 S tým, že tie firmy budú musieť udržať rovnaké mzdy a pravdepodobne aj rovnakú zamestnanosť. Takže toto je taký jeden z ďalších výstrelov, keď sa snažia politici slúbiť ľuďom to, že dá sa pracovať menej a zachovať rovnakú plácu. A takýchto experimentov alebo takýchto pokusov už bolo v minulosti pomerne veľa. A všetko je to založené asi na tom, že hovoria títo ľudia, že poďte sa, ako nám rastie blahobýt posledných 100 rokov, ale pracujeme v zásade plus minus stále rovnako. Ono nie je to len Španielsko, napríklad Česká ČSSD, ktoré na hranici prežitia pre budúce voľby prišla s podobným nápadom nie štvorňového pracovného týždňa, ale skrátenia pracovných hodín počas týždňa. A napríklad aj u nás už niektorí odborári sa chytili tohto nápadu a začali nahlas uvažovať, že aké by to bolo fajn, keby bol štvorňový pracovný deň. A aj v minulosti slovenské odbory navrhovali skrátenie pracovného týždňa a podobné opatrenia. Ono to celé vychádza vlastne, alebo nie celé, ale také, taký teoretický základ položil ešte starý Ujko Keynes, ktorý niekedy v 30. rokoch napísal takú svoju víziu roku 2030, kedy podľa neho ľudia by pracovali len... 15 hodín týždeň. No a ono sa to úplne nedieje. Nepracujeme 15 hodín týždeň, robíme oveľa viac. No, ten case vychádzal z toho, alebo vychádzal z, z nejakej trajektórie alebo vývoja počtu odpracovaných hodín, ktoré on zažíval, alebo zažívali jeho otcovia, praotcovia. A on v skutočnosti sa dialo, že niekde v polovici 19. storočia ľudia odpracovali za rok približne nejakých 3000 hodín, čo je keď to na jeden týždeň, myslím, že 6 pracovných dní v priemere s 10 hodinami odpracovanými za jeden tento deň. Takže bolo to naozaj pomerne veľa práce, ale od toho 19. storočia, do začiatku 20. sa tento počet hodín znížil prakticky na jednu, o, o jednu tretinu na 2000 hodín, čo je už ten dnešný pracovný týždeň, ktorý poznáme 5 dní do týždňa pracujeme a približne 8 hodín denne. A Keynes povedal, že tento progres bude pokračovať aj v nasledujúcom storočí a spravil si takú nejaký klasickú, nejakú klasickú, nejakú predpoveď, že takto to klesalo, tak bude to klesať aj nasledujúcich 100 rokov. A dostal sa teda k tým 15 hodinám, ale vidíme, že to sa v skutočnosti nestalo. A teraz je otázka, že prečo sa to nestalo a kto za to môže. Či za to môžu tí zamestnávateľia, ktorí nám nechcú dopriať ten deň navyše voľná, alebo tých viacej dní voľná, alebo ľudia nechcú pracovať, alebo aké sú, aké sú dôvody? Ľudia si radí milia čísla, a v tomto prípade sa pomýlili lebo to bolo do začiatku 21. storočia, že to klesanie bolo celé 20. storočie. Ale faktom je, že okolo toho roku 2000 sa to klesanie spomalilo, respektíve zastavilo, a dokonca vidíme pre určité skupiny, že ten počet pracovných hodín odrobených za týždeň mierne narástol. No a aký argument vlastne... Počkaj, týchto... ale... Tu ja to skočím, však môžeme tu dať takú diskusiu. Ono to bolo tak, že keby polka 19. storočia, 3000 hodín, až sa to dostalo na tých 2000 hodín niekde v začiatku 20. storočia. No ja si pamätám, že to bolo až niekedy po druhej svetovej vojne, ale možno si zle pamätám graf, dobre. No ale, ale pointa je každopádne v tom, že to 21. storočie to nejak akoby stagnuje. Že už to okay. tak neklesá, ako sme si mysleli, že to bude klesať. Dokonca tie posledné, poslednú dekadu to dokonca mierne rastie. A tu je možno, že dobre dobré ešte povedať taký štatistický fakt, že ono to akoby v priemere neklesá, toto 20. storočie ale ako keby mení sa tá štruktúra, že určite naši posluchači vedia, že v polovici 20. storočia nastal fenomén, že veľké množstvo žien, ktoré dovtedy nepracovali, sa dostali na trh práce, začali pracovať. Takže že nám pomerne výrazne narastol počet odpracovaných hodín do týždňa, kdežto mužom mierne poklesol a taktiež výrazne poklesol počet odpracovaných hodín pre starších ľudí. Hej, že my sme čítali taký paper od ekonóma Kavena, ktorý, tam, ktorý v ňom písal, že ešte na začiatku 20. storočia, alebo na konci 19. storočia, človek, ktorý mal 65 rokov, alebo ľudia, ktorí majú 65 rokov, tak až nejakých 80% z nich prasovalo. Dnes je to úplne zajebateľné číslo, niekde na úrovni 15-20%. Teda... My vždy slúbime, že, že takéto paper zalinkujeme a vždy na to zabudneme, takže Poslucháči a diváci majú dve úlohy. Prvá úloha je e, pekný graf e, vývoje počtu odpracovaných hodín a zistiť, či mal pravdu Robo alebo ja. A druhá úloha je, keď zabudneme dať ten link, e, tak vám to pripomente a dáme vám jeho do popisu. Ešte k tejto téme, aby sme boli fér. E, dávno, dávno v minulosti e, ľudia nepracovali tak veľa. E, keď sa pozrieme na nejakých lovcov a zberačov, tak pravdepodobne veľkú časť dňa si niekde polihovali, potom niečo išli uloviť, možno že niečo pozbierali. Taktiež... E, tie prvé polnohospodárske spoločenstva, ten taký ten ranný stredovek, tak tam ľudia väčšinou pracovali tak narazovo, hej, že bola proste sezóna, že proste leto, jar sa proste robilo, jesen sa zbieralo a potom sa ono, že cez zimu viacej keby čakalo na tú, na, na, na tú novú jar. Takže tam tiež ten počet hodín nebol až taký výrazný, ale potom v tom rádnej industriálnej dobe to extrémne narastlo a dostali sme sa na tých 3000 hodín za rok, čo je naozaj extrémne vyťaženie pre človeka. No ale poďme k tým samotným návrhom. Oni, tí, čo to navrhujú, samozrejme veľmi jednoduchý argument, protiargument by mohol byť, že proste to dramaticky zvýši cenu práce a jednoducho bude to znamenať veľký náraz nezamestnanosti. Ono zase všetci, čo to navrhujú, nie sú takí blbí, aby tento argument nevideli a nemali pripravenú na neho reakciu. A tá reakcia teda je väčšinou v takom štýle, že tým, že my skrátime ten pracovný týždeň, tí ľudia akože budú odpočinutejší, silnejší, budú mať viac elánu, budú mať lepšie nápady a že tá produktivita vlastne napriek tomu zniženiu hodín ostane rovnaká alebo dokonca narastie. A oni sa odvolávajú častokrát na rôzne uh, také experimenty, ktoré sa udeli na úrovni firiem. Nájdeme si XY príkladov uh, spoločností, ktoré majú 50, 100, 200, najväčšia, myslím, že mala niekoľko stoviek zamestnancov, ktorí takýto pracovný týždeň zaviedli. A tie výsledky sú väčšinou rôznorodé, že kto chce, nájde si firmy, kde to bolo úspešné a pokračuje to dodnes, pretože skutočne zistili, že nič sa nestalo, ale nájdeme aj spoločnosti, kde si po pár mesiacoch povedali, že nefunguje to, častokrát z rôznych organizačných, manažerských dôvodov, ale napríklad aj kvôli organizácii pracovného času a súkromného života tých samotných ľudí, jednoducho, že to opustili po troch mesiacoch. I, ja by som to možno že rozdelil, že tie firmy, ktoré uh, boli úspešné a kde sa im to keby vyplatilo a naozaj tu ľudia boli pro, uh, produktívnejší, tak to sú častokrát také kreatívne firmy, kde nezáleží ani na tom, uh, koľko hodín človek odpracuje, ale aké kvalitné sú tie hodiny. Hej? to boli klasicky uh, nejaké programátorské firmy, uh, finančné firmy, marketingové firmy, jednoducho, kde keby naozaj nezáleží, uh, koľko hodín čukam do klavesnice, ale čo tam vyťuká. tam môže pomôcť to, keď človek má jeden deň navyše. Ale stačí si predstaviť, ja neviem, napríklad autobusera, hej, ktorý proste jazdí nejaké linky. Tak keď teraz bude jazdiť nie 5 dní, ale 4 dní, tak tá jedna linka nebude ten jeden deň keby obhospodarovaná a proste to bude chýbať. Hej. Takže tá produktivita poklesne o 20%. A to isté platí, ja neviem, keď niekto ja neviem, kope s bagrom, alebo ja neviem, chodí do fabriky a niečo tam čašník, montuje. Povedzme. Je čašník. Takže uh, tí ľudia, ktorí ja keby robia všeobecné závery z týchto niektorých experimentov a štúdií, sa dopúšťajú akéby úplne až takého populizmu, že tvrdia, že politia sa toto funguje, tak je to záveďme na celú republiku a budeme všetci sa mať a lepšie. No hej, tak to jednoducho to asi... Ono, ono veľmi krásny príklad je Slovenská verejná správa. Neviem, či to diváci vedia, ale pre zamestnancov vo verejnej správe neplatí 40-hodinový pracovný týždeň, ale oni majú 37,5-hodinový pracovný týždeň a zároveň nemajú 4 alebo 5 týždňov platenej dovolenky ako zamestnanec mimo takéhoto pracovného pomeru, ale majú 6 týždňov, čo sa zmenilo pred pár rokmi týmto smerom. Neviem, či má niekto pocit, že v štátnej správe nejakým dramatickým spôsobom narastla, narastla produktivita práce, ale to môžeme brať ako taký, takú vtipnú anekdotu, čo, na čo sa môžeme pozrieť je, že my máme štúdie z 80. -tych, 90. -tych rokov, kedy sa síce nezavádzal štvorňový pracovný týždeň, ale e, skracoval sa pracovný, hodiny pracovného týždňa. Francúzsko napríklad zo 40 na 39 a potom ešte nižšie a niekoľko ďalších takýchto západov európskych štátov. A vidíme na tých dátách, že to znamenalo, že buď e, nikdy prakticky zamestnanosť nenarástla, buď zamestnanosť stagnovala alebo zamestnanosť poklesla kvôli tomuto... A, ale poviem, a... nie je dôležité sa podoriť iba na zamestnanosť, ale aj na mzdy, hej? lebo akeby keď poklesne počet pracovných hodín, to inými slovami znamená, že poklesne produktivita, a to znamená, že mzdy nerastú tak rýchlo, ako by uh, mohli rásť. Takže to je poviem, ten by, uh, najkľúčovejší ukazovateľ, tie mzdy alebo HDP, alebo ako sa na to, na to pozrieme. Lebo ono, tá zamestnanosť sa môže akoby rozložiť, hej, tam akože môžu byť rôzne ďalšie efekty. Ale ja som sa vlastne povedal, keď si hovoril o tom verejnom sektore, že uh, je také zaujímavé sa pozrieť na to, že aké dnes majú zamestnanci všelijaké benefity a že ono v skutočnosti my možno, že aj máme tak trošku ten štvordňový pracovný týždeň, že keď sa pozrieme, že taký normálny zamestnanec má tých 20-25 dní dovolenky do roka, potom máme nejakých 15 dní sviatkov, potom má nejakých 7 dní na to ísť k lekárovi, plus 7 dní na to ísť k lekárovi s nejakým rodinným príslušníkom, potom môže nejaká PNK, očerka. A takýmto spôsobom by sme dokázali vystavať za ten rok tých 52 dní, potrebných na 52 týždňov, ktoré majú tí ľudia voľní. A v skutočnosti, aké by máme zamestnancov, ktorí majú štvordňový pracovný týždeň, len možno, že to majú tak trošku inak poprehadzované. My môžeme povedať, že tá predstava, že keď e, regulačne krátim pracovný týždeň, že sa nič nestane a že tá zamestnanosť, aj mzdy, aj všetko, aj produktivita ostanú rovnaké, je cestná. Na to sme dali niekoľko príkladov a ono je to viac menej intuitívne, že takéto opatrenie bude znamenať pokles produktivity a tým pádom ohrozí mzdy, ohrozí zamestnanosť. Ale podľa mňa ekonomicky je to relevantná otázka pýtať sa, e, prečo vlastne nenastal ten Keynes, prečo nerobíme tých 15 hodín e, týždenne? No, to je, to je super otázka. Ty si ale chcel a... niečo povedať, si tu kýval prstom. Hey, ja som to povedal, ale teraz si mi úplne... Uh... Ja, ja som to povedal iba, že, že aby nás diváci a poslucháči nechápali, že napríklad mne by sa páčilo pracovať 4 týždne a ja si myslím, že to môže byť akýby pomerne dobrý benefit pre zamestnanca, ale presne ako ty si povedal, že nemal by o ňom rozhodovať politik plošne pre všetkých ale že by to malo byť také individuálne experimentovanie, že sú proste zamestnávateľi, ktorí si myslia, že im to vo firme bude fungovať a jednoducho, ako niektorí teraz zavádzajú prácu z domu alebo ja neviem, dávajú rôzne wellnessy a podobne, tak môžu dávať takýto aký benefit, individuálny benefit 4 dní práce do týždňa. No ale ty si sa dostal presne k tomu, že ako teda vysvetliť to, že uh, stále toto 20. storočie pracujeme plus minus rovnako, ako to teraz priemerujeme. A sú niektoré dobré vysvetlenia, ktoré práve uh, poukázal na ne ten spomínaný ekonom Kaven. a ja začnem hneď s prvým a vlastne ten prvý, ktorý tu mám poznámku, je vlastne... Ale ja, počkaj, ano? ja by som možno ale bol trošku taký akademik a hneď na začiatku by som povedal takú teóriu, a, že vlastne tam sú dva efekty, že, že my často pozeráme na ten efekt, že uh, tak sme produktívnejší, tak akože budeme robiť menej, aby sme mali rovnako. Ale existuje aj druhý efekt, že vlastne my ako sme radi z toho dodatočného užitku, čo nám prinášajú tie dodatočné peniaze a preto vlastne neklesajú nám tie hodiny alebo dokonca tým, že bohatneme, tak chceme bohatnúť ešte viac, lebo ako keby hodina práce má pre nás väčší efekt ako hodina oddychu a preto vidíme napríklad, že bohatí ľudia častokrát pracujú veľmi veľa, pretože keď zarobíš za hodinu 1000 eur, tak to neznamená, že chceš robiť, teda nemusí to znamenať, že chceš robiť menej, ale môže to znamenať, že sa ti viac oplatí pracovať a ešte viac budeš robiť. Čiže tam sú dva efekty, ktoré idú proti sebe a podľa toho, akým spôsobom sa u konkrétneho človeka vyskladajú, tak to znamená, že bude za istých okolností robiť menej alebo viac. A práve potom tam rozoberá, že čo sú tie isté okolnosti. No, ty si to teraz úplne dobre zrancoval vlastne prebral si moju úlohu akademika, lebo väčšinou sa ja snažím byť ten akademik, ktorý používa akademické výrazy. ale hej, sú to dva efekty. Jeden sa volá, že substitučný, substitučný efekt. A ten v zásade hovorí o tom, že keď sa stáva niečo lacnejšie, tak chceme toho viacej. A logicky, keď keby človek viacej zarába, má väčšiu mzdu, tak odrazu sa stáva voľný čas drahší. Proste keď tú hodinu nerobím, tak prichádzam o veľa peňazí. Presne ak si povedal, že keď zarábam 1000 eur za hodinu, tak budem si robiť viacej. To je ten substitučný efekt. A potom druhý sa volá, že dôchodkový. A na ten sa môžeme pozrieť tak, že vlastne tam človeku ide o to, aby si udržal nejaký svoj dôchodok, nejaký ten svoj príjem. A keď zarába menej, tak si povie, že o, dobre, teraz ja rýchlejšie zarobím ten svoj dôchodok, ktorý chcem a, ten, a tie zvyšné hodiny budem si užívať voľno. Ale presne ako si povedal, mne náš kolega Radovan nedávno posielal takú infografiku o finančných žralokoch z Wall Street, z banky Goldman Sachs ktorý ukázal, že uh, tam ten analytik junior, keď nastúpi, tak robí týždenne 90, 90 až 100 hodín. Hej. Oni tam potom mali taký interný prieskum, že ako sa vyvíjal mentálny a fyzický uh, zdravotný stav týchto analytikov juniorov a nebolo to nič uh, dobré, ale jednoducho oni sa preto rozhodli, hej, že proste majú vysoké mzdy, proste chcú veľa zarábať a robia naozaj tých 90 až 100 hodín uh, týždenne. A potom sú empirické papery o tom, ktoré hovoria, že naopak... Uh, povedzme, chudobnejší ľudia alebo ľudia, ktorí majú nižšie mzdy, tak oni robia výrazne menej hodín. A toto je mimochodem taká na pekná z ukážok z toho, že vlastne ako vzniká aj nejaká nerovnosť príjmov, je, že uh, jednoducho ľudia, ktorí sú bohatí, tak naozaj chcú robiť viacej a tí chudobnejší robia menej. A toto vytvára takú nerovnosť príjmov. A na druhej strane to vytvára nerovnosť vo voľnom čase. Že tí chudobnejší ľudia majú oveľa viacej voľného času. On tam má, Kaven, také pekné, pekné príklady a pekné štúdie. Napríklad, zo Švedska, kde sa dostali k údajom o o výťazoch nejakej lotérie, ktorí vyhrali teda každý rok nejaký jednotlivý vec vyhral strašne veľa peňazí a napríklad tam sa ukázalo, že len veľmi málo poklesla nejaká ich ochota pracovať a zarábať, čiže veľmi málo z nich proste vyložilo nohy a už nič nerobilo, odsťahovalo sa niekam na Bahamy a to je, to je možno taký ten bod, že my keď porovnáme tieto dva efekty, stávajú aj proti sebe ako úplných antagonistov, že práca, to je to zlé, tomu sa chcem vyhnúť, to je proste náklad a voľný čas, to je super, toho chcem čo najviac, to je hodnota. Ale ono to v mnohých životoch, napríklad aj v našich analytických, pretože naša práca je zábavná a skvelá a je to zároveň naše hobby, v mnohých životoch znamená práca a isté naplnenie, práca je niečo, čo ľudia chcú robiť, čo ich baví a čo ako, Nemá pre nich, nie je pre nich taká nákladová položka ako možno pre nej, v niektorých typoch práce, kde stojíš za strojom a proste každá, každá hodina je utrpením. A on, tu, on tam hovorí práve o tom, že napríklad narastol podiel takýchto prací za posledné roky, že už to nie sú tie gigantické fabriky, kde všetci muklujú, ale že už každý je tu nejaký manažérko, nejaký kreatívec, čo proste prvé nebolo. A napríklad klesla aj rizikovosť tej práce, že... Chodiť do práce v 19. storočí znamenalo, že dobrá šanca, že vás tam zaleje nejaké rozstavené železo alebo priklepne nejaký hámor a otrhne vám nohy. Dnes akože tá rizikovosť a to poškodzovanie zdravia v práci je oveľa nižšie, čo zase mohlo zásadným spôsobom ovplyvniť chuť ľudí chodiť a nechodiť do práce. Potom ďalší taký efekt, ktorý on spomína, je efekt nejakého spoločenského statusu. Že jednoducho Ľudia, aj keď sa teda máme stále lepšie, v 20. storočí rástlo naše bohatstvo, naše príjmy, tak ale ľudia sa na to nepozerajú takto, akéby absolútneho pohľadu, že teda mám sa dobre a ja už nemusím toľko pracovať, ale skôr sa na to pozerajú z takého relatívneho pohľadu, že potrebujem mať lepšie auto ako môj sused a potrebujem mať lepšiu fasádu na dome ako môj sused, takže musím proste robiť viacej, musím robiť poriadne, aby som toto mohol dosiahnuť. A toto potom tlačí na to, že ľudia... A pracujú viacej aj napriek tomu, že sa majú stále lepšie, že jednoducho potrebujú uh, ukázať takúto okázalú spotrebu, že jednoducho do viem si dopriať rôzne luxusné veci, ktoré by som si nedoprial, keby som uh, nepracoval tak veľa. Alebo potom existuje nejaký taký spoločenský tlak, že jednoducho ľudia, ktorí sa rozhodnú nepracovať alebo pracovať menej, tak na ne sa tak pozerajú niektorí ľudia cez prsty. A mne to pripomenulo takú tú legendárnu scénku v uh, Pulp Fiction, neviem či vieš, keď... Uh, Vlastne Vincent Vega sa rozprával v reštaurácii s tým, ako sa volal ten Černoch. Uh, Samuel Jackson. Jackson Samuel ale Adams, neviem, ako sa volal ne, ne, vo filme. No a on mu rozprával, že on ide skončiť s tou prácou toho najomného vraha, že on proste kašle na to, on už proste bude uh, pracovať nejak inak, alebo zdá sa tohto zamestnania. A ten Vincent Vega mu hovorí, že čo, čo robíš, budeš nejaký vagus, tu proste tu ostaneš, úplne uh, dole v priečke sa posunieš. A toto je pekná ukážka, že aj medzi najomnými nájom, vrahmi existuje taký akýby tlak spoločenský, že musíš proste stále pracovať, musíš dostať najomným vrahom a nesmieš sa vzdať tohto povolania, lebo stane sa z teba A On tam potom dal tú svoju peňaženku s tým nápisom Bad Motherfucker tomu úpežníkovi a odišiel v tričku preč a už nepracoval. <laughs> Milí diváci, takto sa robí ekonómia. <laughs> <laughs> uh, takže uh, akadémik Quentin Tarantino nám to vysvetlil. Ja vždy používam taký iný príklad, keď sa s niekým bavím o tom, že to prečo nerobíme menej, aj keď sme vyspelejší, produktívnejší, bohatší, že pozrite sa napríklad, ako žili vaši starí, prastarí rodičia, povedzme v roku, ja neviem, 1950 a čo by ste k tomu potrebovali? Proste bývali by ste v nejakom jednoduchom domčeku, možno aj bez elektriny a bez vody a s latrínou, nemali by ste telku, mali by ste možno rádio, určite by ste nemali auto, možno maximálne nejaký bicykel, živili by ste sa väčšinou fazulou, rýžou, obilnými kašami, sen tam by ste si dali meso. Na takýto život, ako drvivé väčšine ľudí, by stačilo pracovať možno 10 hodín týždenne. Čiže my, ak by sme chceli mať ten štandard roku 1950, tak skutočne nie je problém mať ten 10-15 hodinový pracovný týždeň, ako, ako hovoril Keynes. Lenže tým, že práve my nechceme udržiavať si štandard nejakého roku a len znižovať tú odpracovanú dobu a proste stále budeme mať úroveň, budeme jak Amišovia, že budeme proste nosiť jedny trenky, jedno tričko, čo síce robíme teraz, ale je to z iných dôvodov, tak proste ten, tá pracovná doba by sa mohla znižovať. Ale tým, že my chceme stežiť lepšie, tak... Ten, ten proces nie je taký jednoznačný. Ale povedzme, ja to je keby nejaká taká aj že prírodzenosť, ale že človek, keď je v produktívnom veku, tak má pocit, že musí niečo robiť, niečo, nie, na niečom pracovať a my už dneska nepracujeme ako ešte v sociálne, sme sa pracovalo v soboty, ale neviem ako ty, ale ja som ešte nemal voľnú sobotu za posledné dva roky a ja každú sobotu idem a proste pracujem, síce trošku inak ako analyticky. A jednoducho je to úplne bežné. Ja, keď, žij, keď som na tej dedine a počúvam tie cirkulárky a motorové pily, tak proste jednoducho všetci proste robia. Hej? Že to je také, že... A, no. a ešte taký ďalší dobrý argument, že vlastne uh, za posledných 100 rokov sa stala taká vec, že oveľa menej musíme pracovať v domácnostiach. Hej? Že tam akoby zaniklo veľké množstvo práce, že jednoducho sú aj štatistiky, teraz sme sa vyťahovať, ale neviem, napríklad, žena pracovala cez pracovný týždeň v domácnosti, neviem, 20-30 hodín týždenne, ale dnes a nejaké domáce práce, a teraz nechcem povedať, že to robí iba žena, ale tie štatistiky boli o ženách, tak aby nám diváci nepísali, že som nejaký sexista. Ale jednoducho dnes tá žena je stačí v domácnosti pracovať oveľa, oveľa menej hodín, lebo máme práčky, máme sušičky, máme umývačky riadov, máme za to všetko. A mohlo sa stať, že my si kompenzujeme to, že máme viacej voľného času, vďaka tomu, že musíme menej pracovať v, v tej domácnosti, že môžeme by, viacej pracovať potom v tej klasickej práci. Hej. Že ako keby nám sa nám to si naraz to počet voľného času alebo voľných hodín, vďaka tomu že musíme menej, alebo musíme menej pracovať v domácnosti. Čo je inak vtipné, že častokrát tí istí ľudia, ktorí presadzujú štvrdňový pracovný týždeň ako niečo progresívne, tak sú tí, čo kričia, že ale práca ženy v domácnosti je skutočná práca a nie je ocenená, ale v tom prvom prípade ako si zabudnú očítať tie domáce práce. Ale ono je zaujímavé, že toto skresluje aj porovnania medzi národmi, e, že zase Kaventan uvádza, že typicky... E, hovoríme o tom, že Američania robia viac ako Európania a skutočne on tam porovnával, myslím, USA a Švedsko a že v USA sa robí asi o 10 alebo viac percent hodín ročne, než sa robí o Švedsku. Čo teda za na jednej strane pripisuje vyššiemu zdaneniu miest v Európe, že to marginálne zdanenie za každú ďalšiu odpracovanú hodinu demotivuje Európanov robiť, ale aj tomu, že napríklad Američania majú oveľa viac komodifikované tieto domáce práce, že oni majú fast foody, reštaurácie, deliveries majú človeka, ktorým pokosí záhradu, majú človeka, ktorým vyvenčí psa, majú chuvu, ktorá sa stáva stará o dieťa, majú laundries, ktoré im operujú veci. Čiže oni na druhej strane majú oveľa menšiu množstvo týchto domácich prác ako Európania. A že keď sa toto započíta, tak napríklad ten rozdiel medzi, nechcem klamať, ale bolo to, myslím, Švédsko a USA, klesol len asi na 1 alebo 2 Čiže, Ale zase je tu potom otázka, že napríklad... Máme kolegu, ktorý radu mýva riady a berie to ako, ako hobby. Takže pre niekoho zase to je leisure, nie je to práca, alebo ja neviem, výchova, starostlivosť o deti. Pre niekoho je to otravá na nejakú, na nejakú filipínsku opatrovateľku. Pre niekoho je to súčasť ako svojho zdravého, príjemného života. Čiže ono v podstate sú to potom také hry s číslami, že čo do akých koloniek zaradíme a čo kde je. No a podľa mňa tu sa teraz zostávame k tej uh, poslednej a najdôležitejšej časti, ktorú sme možno že mali prebrať úplne, úplne na začiatku, že uh, odborári aj rôzni takí kritici toho súčasného systému a tých piatich dní v práci uh, tvrdia, že ono aj keby v skutočnosti tí zamestnanci chceli pracovať menej a že by neplatili všetky tie dôvody, ktoré sme teraz vymenovali, tak by mali problém, lebo jednoducho ten sám zamestnanec, človek uh, jeden z milióna, jednoducho nemá moc, silu povedať tomu zamestnávateľovi, že teraz ja začnem chodiť iba 4 dní do práce a ten piatok si nechám voľný, lebo on robí v nejakej fabrike a tam má hlavné slovo ten zamestnávateľ. Takže jednoducho, my si to môžeme budovať koľko chceme, ale keby to naozaj tí ľudia chceli, tak musia pracovať 5 dní, lebo tí zamestnávateľia im nedovolia znižiť si ten svoj pracovný náklad. Ale toto je podľa mňa taký veľmi fatalistický pohľad na to, ako funguje spoločnosť, trh a celá, celá ekonomika, lebo uh, ľudia nemenia veci iba tým nejakým svojim, uh, nejakým svojim lobovaním alebo uh, vyjednávaním alebo s nejakým takým uh, kričaním, ale menia veci aj niečím, čo sa nazýva hlasovanie nohami a to je jednoducho um, podľa mňa vypovedi, odchodu z práce a nájdenie si inej práci. Každý deň na Slovensku, ja neviem, vznikne a zanikne desiatky, stovky, možno tisícky firiem, pracovných miest, ľudia sa zamestnávajú, ľudia si nachádzajú novú prácu, dávajú výpovede. A keby naozaj platilo to, že ľudia preferujú aj za... Uh, tú cenu, že sa im zniží trošku príjem, že preferujú menej odpracovaných hodín, tak by sme videli v nejakom strednodobom, dlhodobom horizonte, že by klesal ten počet odpracovaných hodín. A dnes v skutočnosti existuje množstvo takých o, spôsobov, ako pracovať menej. Hej, môžete sa zamestnať na čiastkový úvezok, môžete sa zamestnať ako živnostník a pracujete hodinu, koľko chcete. Môžete využívať vzdelanú ekonomiku, ktorá je teraz veľmi rozšírená a tam pracujete naozaj iba, iba toľko, to, koľko chcete. Takže ono to skutočnosti nie je také fatalistické pohľadu toho jedného zamestnanca, ktorý robí vo veľkej fabrike, ale existuje množstvo spôsobov, ako ten trh by sa prispôsobil v čase, keby naozaj ľudia preferovali to, že budú robiť menej, aj keby to malo znamenať, že budú mať nižšie mzdy. Ja si myslím, že v skutočnosti pravda taká, že ľudia síce hovoria, že oni chcú robiť menej, že to sú tie deklarované preferencie, ale tie demonstrované preferencie ukazujú, že ľudia radšej preferujú trochu viacej peňazí v peňaženke, ako, ako by pracovali uh, menej. Tak. My vlastne, keď sme sa chystali toto videjko spraviť, tak ja som tak trošku frflal, že vlastne však my môžeme povedať, že nech si každý spraví pracovný týždeň, aký chce, nech si ho dohodne s so zamestnávateľom a čo viac k tomu máme povedať. Nakoniec sme k tomu mali dosť veľa čo povedať, ale môžeme to minimálne týmto uzavrieť. Regulačne nariadený, zákonom nariadený štvordňový pracovný týždeň bude znamenať dramatický nárast nákladov na zamestnávanie, to znamená odrazí sa v nižších mzdách, vo vyššej nezamestnanosti, menej výkonnej ekonomike. Zároveň ale sme úplne v pohode s tým, aby sa úplne rozvolnili pravidlá pre to, aký má byť pracovný týždeň a jednoducho nech si to zamestnanci alebo zástupcovia zamestnancov v podobe odborov dohodnú so zamestnávateľmi tak, aby obidve strany boli spokojné a svet bude krásny, ružový a plný jednorožcov. Až mi, až mi sa so zlá vybehla, keď si toto dorozprával. Takže myslím, že toto je koniec. Ešte musíme povedať také tie povidné veci, že zapíšte sa do nášho nového newslettera, ktorý nájdú diváci kde a posluchači. Ja dám link, ak nezabudnem. Uh, tak. Musíte googliť iné newsletter. A dajte like, zdieľajte a posielajte toto videjko všetkým odborárom celého sveta. Nech sa trošku preberia. Všetkým, ktorí sú s nami. Chcem vidieť kývať vaše hlavy a my kývame čau. Lajkujte. Čaute.